niečo urobí pre svoje zdravie, ušetrí peňaženku, ušetrí životné prostredie a popri tom sa aj postretáva aj s priateľmi. Práve tieto slová asi najlepšie vystihujú skrytý zmysel súťaže, ktorú vyhlásil Národný cyklokoordinátor ministerstva dopravy. Ten s ňou oslovil presne 138 miest, pričom 30 jeho výzvu prijalo a medzi nimi aj Stará Ľubovňa. Máme tu mladých ľudí, ktorí sú tiež nadšenci bicyklovania a ja som rád, že aj oni sa zapojili do tohto projektu, pretože je veľká šanca vytvoriť v najbližšom období cez národný program vlády budovanie cyklotras a na to budú členia aj finančné prostriedky európskych fondov, že aj propagáciou takéto akcie pritiahneme ľudí a pochopia, že robia pre svoje zdravie niečo. Cieľom pilotného projektu, ktorý však s úspechom funguje v okolitých krajinách, je propagácia cyklistiky. Nie všetci totiž vedia, že chodiť do práce na bicykli je nielen zdravé, ale i trendy. Prihlásilo sa nám 12 tímov a 34 jazdcov, čo vlastne za ten krátky čas na propagáciu tejto súťaže, čo sme mali, tak ja si myslím, že je to veľmi dobre. Do súťaže sa tak zapojili podniky, ako aj organizácie či inštitúcie vrátane samotného mesta. Ich zamestnanci spravili za mesiac celkom 754 jazd a do práce z nej najazdili takmer 2350 km za každého počasia. Ono som si tak pozrela, že či prší, keď tak som si vyčkala chvíľu, lebo nemám takže presný čas práce a som to švihla, ale chytilo ma, že vyšla som a chytil ma ten dáž. Hoci súťaž mala hlavne poukázať na fakt, že cyklisti existujú a na cestách s nimi treba počítať, nechýbalo ani vyhlásenie najlepších. Tretiu priečku obsadil Lightech, druhé miesto si vypedálovala Gas Familia. Premiérovým víťazom sa stal tým Panasonic Bike, ktorý za mesiac najazdil 717 km. Oslovil ma jeden majster z nášho podniku, takže akože som neváhala, mne to bolo jedno, ja chodím na bicykli každý deň, takže s tým som problém nemala a už stačilo len vyplniť formulár a zohnať správnych ľudí a už potom to išlo. A bolo to zohnanie správnych ľudí problémom alebo sa hlásil? Nie, nebol problém. U nás vo firme viac bicykluje, takže behom 5 minút sme mali tým. A ten triumfoval aj v kategórii najviac absolvovaných jazd. Najvyšší počet najazdených kilometrov zas dosiahli Helena Špesová a Peter Seleb. Okrem týchto cien sa však 6. júna udelila aj jedna špeciálna ocenenie pre firmu, ktorá v tomto smere vytvára najlepšie podmienky pre zamestnancov, si prevzal zástupca MKEMu.